a nie, však, že nie je tu tak až teplo. Joj, takže bude nám ich teplo. Tak deci vám dali na mňa? Nie, že môžeme si vybrať čaj, aký chceme, tam naskladované čaje všelijaké. Kávičku takú, hen takú, nesku a toto, a že či aj smotánku si dáme, a teraz, že jakú chceme vodičku, že oni len vodičku, ale že či studenú alebo teplejšiu vodičku, také toto, a nech si sadneme my nové, my nech si sadneme na pohovku, tam taká zelená pohovka, a tu také už len stolky. A potom asistentky kolo nás behajú, jak one, kolo písaného vajca. No, tam my len šedzíme, no teraz príde taká panička. No a teraz začala, no, že ona je pani Holotová. No a že začala tak, hej, že vy ste nové. No a teraz my musíme povedať sme, no, že aj od koho ideme. No a toto jedna, znaš, ešte toto panička tam nebola a toto jedna, no to s tých asistentkou, toto jedna, ktorý druhé, že čo, posú gumne šednú, nie? Toto, a ono, toto nemôže, bo to sa pričal tá, že nešedne gumne. Že toto, hej, pani vedúca. No a teraz ona, rozumie, začala nám, že čo ženičky, no povedz, ona také zdrobne Linka všetko hovorila, že ženičky, čo je také najdôležitejšie teraz vo svete? A my jak vystrašené, rozumíš, na tej pohovke, jak nováčikové boli. A teraz asistentkom, a oni, voda. No správne, áno, vodička, lebo tak, toto. Lebo viete, že vodičku treba piť, pitný režim treba dodržiavať, lebo čo dneska v našich domácnostiach? Čo? Len vláčime si Coca-Coli a kadejaké orenže a toto. A čo v nich? A čo v nich je? Plno ečiek, to musíme vláčiť. A tu keď máme, no čo máme, pani asistentka? No máme ten filtračný systém, toto, lebo viete, aj vy keď už budete asistentky, vy čo sedíte na tej pohovke, tak to tiež budete môcť len vtedy so mnou komunikovať a vstupovať do debaty, keď ja vás vyzvem. A toto tam jak papagáje, znaš. Ona už keď dačo chcela, rozumíš, tá len už ukázala na toto a toto už znala, bo to oni toto isté autoria každý deň každému. No a ale hovorí, no a keď si tak prepočítame v domácnosti, no treba sme trojčlenná domácnosť, každý vypije 1,5 litra za 20 korún, to je koľko ženičky? To je 60 korunky, len keď tak pozeráme a vláčime. A ja, jak jedna dáma, si sedím na balkóne a teraz pozerám, jak tie upachtené ženičky bájú. A teraz, a čo na druhej strane máme? Z toho, jaký veľký odpad. Jak naplníme tie vrecenie? A to tak. No povedzte mi, pani, ukázala na asistentku. A asistentka hovorí, že áno, ja mám doma 5 chlapov. A šarkanie. Jak šarkanie. A bavia fotbal. Bavia fotbal. To znáte, že keď do toho vypijú. A my len vláčime. Do tej vody. A oni len pijú. A vecka, co máme? Tam máme i 5-6 mehy toto. Prázdne fľaše. A jak toto prídu, tak kúkajú, že co to mi sa rozumie šalené. Tam i 5-6 mehy toto fľaše máme. No to nie pravda. A teraz? No, ale teraz im pani povedzte, že čo máte ten filtračný systémik. A ona, no a teraz nám postačuje ten filtračný systémik pre celú rodinu. Nevlačíme nič toto. A prečo to máme? No ale teraz, ženičky, ja vám poviem. Vy sa točíte kolo šparáčika. Aké ten filtračný systém máte? To voda, aká je vodička? Aká je vodička? No povedzte, ženičky. Joj, tato, keď varíme, tak to celkom iná polievočka má iná trochu, lebo vodička je meká a ona vyťahuje z toho mesta, z tej zeleninky. A to je celkom ináč. To keby ste pošli do Svidníka, alebo kde, tam by vám dali polievočku a to filtračného systémiku. To je nebe a dudy.
No, ale potom vám poviem. No, ale potom vám poviem. Lebo vy si musíte prvý kúpiť. Kým počkajú na tam asistentku išla. No a teraz hovorí, že... Tej jednej hovorí, že... No a teraz vyberte ten filtračný systémik. No, ale tako... Systémik? Copy-lopy, no, už tako išla. Išla, no. A teraz vám ukážem na tom tú systémiku, hej. Tu tam boli také tri filtračné systémy a tamto boli jakže matné a jeden bol normálne prezračný. Ale znaš, aký to, ja keď by si vybrala, ja neznam, skalového čerpadla, alebo také toto tam bola, toto humu, všetko, no. Tak tu na tom vidíte, že po jednom mesiaci, čo len po jednom mesiaci, sme to vybrali, že čo to znamená, keď vo vode, lebo čo máme vo vode. Toto celé systémy máme vodovodné zaonačené kadejakým svinstvom. To darmo, že vodu máme, že pitná voda. Hovorí to, jak bloky sú postavené, toto. A čo nám toto všetko zanašla? Črievka, žalúdoče, obličočky, obličky. No a potom, čo už potom preventívne musíme robiť? Nie už potom, keď toto máme zanesené, čo už s tým urobíme? Už s tým nič neurobíme. A no povedzte vy, už koľko máte ten filtračný systém? Mesiac, jo, celá rodina jaká ozdravela. Áno, že cukrovka sa toto upravila, so srdíčkom mali problémy, nič, lebo to cievky nezanáša, to už cievky sú normálne. Prefiltrované. No, a teraz hovorí, a tam a tak nenápadne hovorí, no a ten filtračný systém, to stojí 39 400. No, ale ešte nie o to, že to my musíme kúpiť, hej? A potom hovorí, že no a ten filtračný, to čo sa hlavný, čo sa mení, to 2800 a to raz ročne. No a to keď si tak kúpite toto, tak to presne na určenú hodinu vám prídu toto tu namontovať, povedia vám všetko toto. No a vy, keď si toto kúpite, budete tu zarobiť. No a teraz vám poviem, že jak toto, no to vám vždy 25. nabehnú peniažky na účet. Nezdaňujeme tie peniažky až koncom roka, naraz to zdaníme. No a chodia vám peniažky, áno, a povedzte pani, no, že ona tiež je rozvedená a že teraz si už tretí mesiac robí, ale že si už ide kúpiť až túto sedaciu súpravu, čo si ona robila. A teraz ona napovedzte, že čo v zamestnaní robíte, no upratovačku, a mohla by si pani dovoliť, keď z upratovacieho platu, toto, že by si sedačku išla kúpiť. Tu u nás toto, lebo robí asistentku, no, to je jedna vec. Ale na druhej strane viete ešte, na čo to je dobre, že tu budete chodiť a pracovať? Lebo z domu sa vyberiete na určitú hodinu, vyfintíte sa, navoňate sa. A čo manžel? Manželik. Vy len ste kolo šporáčika chodili a on vás mal, jak a to nebola tá vedúca z Darčeka náhodou? Jak maje to vás. Ale vy, ak už idete z domu, už on hneď, kde idete, čo idete, a už začne žiadiť, bude si vás viac vážiť. A už len na balkóne bude, že keď vás vážiť, a čo? A za akými peniažkami? A pre vás to jak bude? No. Vy si takisto prídete, tu medzi ženy prídete, robota není ťažká, to tu treba mať, nie v rukách, že toto nejakú ťažkú robotu, tu s rozumom treba robiť. No, lebo ja nehovorím, ja som obchodná zastupkina, tak samozrejme, že potrebujem, hej, a ja zarobiť, tak to tá hovorí, no ona povedala, že no lebo takto sa opýta, a prečo ja toto tu robím? No lebo ja som takisto bola v Žiline, to my sme žilinská firma, v Žiline sme, takisto ma zavolali, jak ja teraz vás, a znaš, ona furt pozorovala nás, jak toto, a teraz hovorila, prerušila, hovorí, že no vy mi povedzte, nám novým, vy mi povedzte, u vás v rodine s financiami kto? A ona hovorí, že manžel. U vás kto? Ja. U vás na mňa, to u nás to tak narovná. Ja aj manžel, no, nič. Už to už tedy nič, ja už ja nebudem môcť rozhodovať o tým. No.